niečo ešte normálne. Dobre. Čižko, Monika, buď ťa vyhodím. Počkaj, lebo mám slzy v očiach od smiechu. Počkaj. No? To čo už mi inak. Teda, no tak to hádam nie. Dobre, v poriadku. No už... Akože nevieš, prečo Miši prespáva v škole? Ešte si idem na to. Nie, ja to čo rád. Môžete. Mišo, musíš s tým prestať. Všetci sa už o teba boja. Buď chlap a zmier sa s tým, že sa s tebou Simona rozišla. A Miško, chod trošku viacej do... tam? Dobre. Môžeš. Čau. Počuj, kamarát. Rozmýšľali sme s chalami, že by sme skočili do Korei alebo do Brazy na pár súčanských Praliniek. To je... Môžeš. Ešte. Ešte. Viac. Tak. No, chcete vodu tam? Jurko si ide zahovniť tvár. Tuto vidíte primatoidné hrabanie. Primatoidné? Posunuli sme sa v dobe trošku dozadu, kde primáti ešte nepoužívali nástroje. Primát ukáž fus. Nie, druhý primát. Prizumujem fus. Seki serus. Hlavný aktér našej a prichádza aj tak to bude nahovno, lebo mám vždy priteplený hlas v kamere. Áno, máme to tu. Toto je vznik The Motherfuckera. Nemám to už moc nízko, kamarát. Ako ja spolkeric? Lebo... Kapeš? Kurva, drát. Si predstav, že mám takéto ruky? Juraj, ukáž, aké máš ruky, Peťo, ukáž. A sos bol kde? To je meto. A mačka má akú hlavu? Takú hlavu má mačka. No poď. Nižšie ruky, nižšie. Poď. Poď. Čo je toto? Stoj, no tak. Vysvetli mi to, čo sa deje? Ty kurva! Ty kurva vyjebaná piča, stoj! Takú ti ujebem! Môže byť. No poďte. Čo je? No tak. No tak, Peťo. Livia, Simona. Ty piča. Stoj! Čo je? Čo je? Čo? Čo sa stalo? Čo je? Vysvetli mi toto, prosím ťa. Ty... Jebo, dobre. Spraviť. Poďme. No tak, môžeš mi toto vysvetliť? Čo na toto znamená? Kurva, veď stoj, keď sa s tebou rozprávam. Čo je toto? Veď čo to má znamenať? Čo? Môžeš mi povedať, na čo tie slzy?
Čo som ti nedal to, alebo čo? Kokos. Už natáčam. No tak, čo je toto? Vysvetli mi to. Hej, no tak. Bože, môžeš mi toto vysvetliť? Toto celé? Čo? Čo je? No tak, čo? Čo má toto znamenať? Čo je? No piči, mi povedz, kurva. Počkej, no môžeš. No čo má toto znamenať? Proste, môžeš mi toto vysvetliť, kurva, takú hroznú fajku, ako ty mi ešte nikto v živote nedal, piči. Ani lízaj kokot. Ty kokot! Sprostý. Môžeš. Počkaj, tam tu. Bojíte sa blížiaceho sa konca sveta? Neviete čo? Ja som taký debilný. Vašim starostiam je koniec. Ježiš. Vašim starostiam je koniec. Vašim starostiam je koniec. S novými atomovými klipmi od majov bude Vašim starostiam je koniec. S novými atomovými klipmi od majov. Prichádza aj so 4 plynovými maskami. A aj No poď. Nevedel som, jak sa má zatvoriť. Poď. Strata času. Čakal som 5 rokov na túto chvíľu. Poď. Strata času. Čakal som 5 rokov na túto chvíľu. No skúste. Som krásny. Tvoj budík je bomba. Kto si? Čo si? Som tvoja mama. Poď. Vidíš, aký si ignorant. Pred takmer 5 rokmi. Bol som ešte len prvák. Tak ako ty. Plný očakávania, čo mi stredná škola prinesie. A v tom si prišiel. A musel si sa predbiehať. A zničiť mi moju krásnu tvár. Počkaj. No poď. Ty ma začneš brať vážne. O to sa postaram. Aj, ako sa ten krám vypína? Aj, teraz by sa mi hodil atomový kryt od majov. Bože, som krásny! Hej, čo je to tam? Poď. Túto tvár ja riskovať nebudem. Dobre, no. Poď. Poďme. No môžeme. Ja mám triedne knihy, rozhodni sa. Točíme. Ja mám triedne knihy, rozhodni sa, čo je pre teba jebnutejšie. Kurva. Brino, poďte. Toto sú triedne knihy. Respektíve, ja mám triedne knihy, ja som sa fakt povedal. Počkaj. Wow, to sa ešte nestalo. No poď. Ja mám triedne knihy. Rozhodni sa, čo je pre teba dôležitejšie. Poď. Počkaj, vydrž. Už točím, no. Poď. Zrkadielko, kto je najkrajší na svete? Zrkadielko, kto je najkrajší na svete? Ja. Ešte raz. Poď.
Ak si posledných 5 rokov strávil naozaj iba v škole, si prišiel oveľa. Kanáloch, ty kokot. Poďme. Prišiel si o 5 krásnych rokov s tými najlepšími ľuďmi na tejto planete zvanej Zem. Prišiel si taktiež o... Prišiel si o 5 krásnych... Vydrž, teraz. Prišiel si o... 3, 4. Koniec sveta. Blíži sa. A niečo také, v tom zmysle. Môžeme ísť? Tak tam padáme. Tak tam padá! Nefočím. Láni. Mohlo to byť asi trochu hlbšie, lebo... Prehlbíme to trochu. Sráči. Prehlbíme to trochu. Nedá sa. Nedá sa. Jasné, Aďo, pre teba aj do zeme ti nakopí. Nedá sa to veľmi prehlbiť, lebo tam je betónový základ. Zahrávame dôkazy. Žijúceho človeka pod 5 cm vrstvou piesku. Prosím vás. Dám ti piesok pod hlavu. Lepšie. Dobre, že ste ti kamene teraz dali a nebudete ich dávať, keď tu bude ležať krčou v zime. Dobre, dám teraz. Hlavne ti byde Dobre, tu bude medzera. No polož hlavu. Ja, to je pohodička. My sme inovatívni. Pokoj, ne? Joj. A už nevyšli. Nie. Nahrávam. Ale nič, kámo. A myslíš, že on má niečo povedať? Čo? Môžeš. Ahojte, ja som Miško Zaďko a chcem vám nechať odkaz, že... Dáme iný záber. Hej. Ja prídem aj pár. Hej. Prestaň, pusti to. Odkaz pre Ďurina.